Pekný deň vám prajem, moji milí priatelia. Opäť som s vami a prihováram sa vám posolstvom od mimozemskej civilizácie z Venuše, z knihy Život vo vesmíre. Druhá kapitola. Svet je preplnený nepravdivými informáciami o živote vo vesmíre. My existujeme a sme tu, či sa to niekomu páči, alebo nie. Vladári mocných vášho sveta by najradšej umlčali a zatajili pravdu o nás. Život je vo vesmíre. Je to pravda. Dôkazy sú počas celej existencie civilizácie v minulosti, i dnes, i v budúcnosti. Dáme vám jasne najavo našu prítomnosť. Nepotrvá to dlho a svet sa dozvie o nás všetko, čo je potrebné vedieť. Obývame celý vesmírny nekonečný svet. Galaxie, planety, hviezdy. Všade je život v rôznych formách existencie. Nie len Zem, ale aj vesmír je obývaný. Planety blízko vašej Zeme sú všetky obývané, niektoré poznáte a niektoré nie. Obývaná je Venuša, Mars, Saturn, Neptún, Urán, Mesiac, Slnko, celá vaša mliečna dráha. Sú to vyspelé bytosti, ako im vy hovoríte, mimozemšťania. Sme na vysokej úrovni tela i ducha. Máme neskutočné vedomie a silu. Vieme sa pohybovať v našich kozmických lodiach rýchlosťou myšlienky svetla. Keď chceme, tak nás vidíte na oblohe. Niekedy sa môžeme odhmotniť a sme len čistá energia, ktorú vy nevidíte, a môžeme byť blízko vás. Je to pre našu bezpečnosť. Vy ľudia poznáte len násilie a vojny. My sme mierumilovní poslovia svetla a lásky. Sme za celosvetový mier. Mier medzi nebom a zemou. Riadiť sa zákonmi pre nás dávnymi, nemennými. Prijímame vašu slobodnú vôľu, a preto sa nemiešame do vašich zákonov. Zatiaľ. Kým to neohrozuje život vo vesmíre a vesmírne zákony. Máme radi priateľstvo. Radi by sme boli, keby ste nás prijali ako poslov mieru. Sme mierumilovní. Vaše predstavy o nás sú nesprávne, mylné. Rozhodli sme sa prostredníctvom Luminy dať o nás správu. Dlho sme zvažovali, či to zverejníme formou knihy alebo inou formou posolstva. Lumina je s nami spojená už tisíce rokov. Je jedna z nás, ktorá prišla na Zem v období Atlantídy. Preto sme ju vybrali ako posolkyňu svetla a lásky. Ona prinesie mier medzi zemou a nebom. Je to jej úloha. Nebráňte jej, ale ju podporte všetkými silami. Má obrovskú silu ducha a múdrosti.
ale vy ju nechápete. Ako nechcete pochopiť nás, iné bytosti z vesmíru. Pokrok vo vašej civilizácii by nenastal, keby sme to my nezariadili vopred, nenaplánovali, uskutočnili. Je nás veľa a máme svoje zákony, podľa ktorých sa riadíme. Nezasahujeme, keď to evolúcia nevyžaduje. Čo sa má stať, sa stane. Vy, vaša civilizácia, musí mnohé pochopiť a prijať pre vaše dobro, pre váš vývoj, pokrok. My vždy posielame a máme vyslancov na zemi, aby vám pomohli v pravý čas. Sú tu dôkazy v kameni, v stavbách, maľbách, listinách, v oceánoch a ešte neprebádaný arktický svet. Veľa toho neviete o vašej zemi. Veda a história je v mnohom na omyle. Len neistota, klam, nepravdivé informácie. Pravda je iná. Mnohé civilizácie prešli do iných sfér vesmíru, aby si zachovali tajomstvo poznanie, múdrosť vekov. Darmo hľadáte, nič nenájdete, nepochopíte, neobjasníte, pokiaľ my a Boh nedá súhlas, čas a človeka. Pyramídy, naše satelity, sú rozmiestnené po celej Zemi. Je to naše spojenie, bod zlomu v čase a priestore. V Egypte je najstaršia pyramída. Mala na vrchole kryštál, spojenie s vesmírom. Tam je kód, múdrosť celej vašej éry života človeka na Zemi. Zničili ste posolstvo od nás. Ničíte všetky odkazy, signály. Nechcete nás prijať ako fakt. Ste veľmi hrdí a mocichtiví ľudia, ktorí vládnu svetom na Zemi. Vladári nepripúšťajú bytosti z vesmíru, lebo sa obávajú o svoju moc, vládu, nadvládu, ovládanie vedomia, nevedomosť ľudí. Vy na to musíte prísť sami a uvedomiť si pravdu. Kto nehľadá, nenájde. Kto neklope, nebude mu otvorené. Vždy sa našiel správny človek, ktorý v pravý čas vylúštil náš odkaz. Odkaz z nebies. Či sa vám to páči, alebo nie. Pravda je len jedna. Nie ste sami v tom nekonečnom vesmíre. Príjmite to ako fakt a príjmite toto posolstvo knihy Život vo vesmíre. Naše lode sú veľmi rýchle a neviditeľné, nezničiteľné vašou technikou. Ale my, áno, my by sme mohli zničiť vás. Ale to nechceme. To nie je náš zámer, vôľa. My chceme mier. Dáme vám včas vedieť, kedy prídeme ešte v tejto knihe prostredníctvom Luminy. Ja
sa volám zákon vesmíru a ten zákon platí pre všetky formy života vo vesmíre. Ďakujem vám, moji milí. Stretneme sa opäť zajtra. Pekný deň.